Ja som už mala ženu, ktorá nevedela, čo chce a ja už takto fungovať nebudem. A čo, Hanka? Prepáč. Robíš chybu. Nikto nikdy ťa nebude milovať tak, ako ja. Tak ty sa ma bojíš a preto tajíš vzťah so svojím šéfom? Prečo sa ja všetko dozvedám ako posledný? Asi chceš vedieť, ako to medzi nami celé vidím. Nie, nechcem. Viem, že chcem byť s tebou a ostatné ma nezaujíma. S Luciou to nefunguje. Mal by si myslieť na seba. Už ako ty si zaslúži viac. Mama na prenájom. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.